Sedíme tu pred začiatkom volebnej kampane v komunálnych voľbách v Galnici v roku 2014. Ja som Milo Janáč, vedľa mňa sedí nezávislý kandidát na post primátora Igor Cil. Igor, vítaj. Dobrý deň, ahoj. Povedz mi, čo ťa viedlo k tomu, aby si sa rozhodol kandidovať za primátora dnes v Galnici? Tak nebolo to rozhodnutie z jedného dňa na druhý. Vlastne tá práca, vychádzalo to vlastne z tej práce, vlastne z toho, že už pred rokmi som sa vlastne tým galnickým témam začal venovať a viac menej našiel som si takú sféru, ktorá ma absolútne pohltila, aby sa dalo povedať, vlastne naozaj spoznávať to mesto, spoznávať tú jeho históriu, identitu, charakter a práve to spoznanie úplne nových vecí, nových reálí vlastne súvisiacich s týmto mestom ma prinútili k tomu to posunúť ďalej aj ľuďom. A mám taký pocit, že práve výsledok tej práce vlastne to, že sa podarilo niekoľko týchto vecí doviesť do konca a odprezentovať tak Galnicu a vlastne osloviť aj miestnych, ale aj ľudí vlastne zo širšieho okolia. Vlastne tieto spätné reakcie vlastne spoločnosti. Takže nebolo to tak, že teda mal si už niekedy dávno pripravenú nejakú stratégiu, že teda raz budem kandidovať na primátora. Nie. A teda robím tieto. Nie, nebolo to takto vlastne. Viac menej to prišlo na základe týchto spätných reakcií. To znamená, že vlastne tí ľudia, s ktorými si povedzme spolupracoval na týchto veciach a tak ti hovorili, že mohol by si to... Nebolo to prvé, o čom sme sa začali rozprávať, samozrejme. Vlastne vyšlo to to celé vlastne potrebovalo svoju dobu, muselo to vykryštalizovať, vykvasiť a postupne sme načali aj túto tému a ja sám som vlastne veľmi dlho zvažoval. Mm-hmm. No áno, lebo to nie je jednoduché ako rozhodnutie, že teda idem s kožou na trh v podstate. Hej. Samozrejme. A je samozrejme jasné aj to, že primátorstvo sa nedá naučiť. Je to vlastne volená funkcia, ktorá nemá nejakú predprípravu edukačnú. Že to v podstate do toho musíš vhupnúť. Presne tak. Ale cítim sám za seba, že chcem v tom meste žiť, chcem vlastne robiť ďalej to, čo robím, venovať sa vlastne týmto galnickým témam a viem, že v tento moment, v toto obdobie som chcel takto ako slobodný človek, slobodne za seba vlastne tento svoj postoj, názor a vzťah k mestu vlastne takto vyjadriť.